Milí priatelia, po dlhšej dobe sme tu pre vás opäť s televíznymi novinami. Pokiaľ ste počas predošlých týždňov pociťovali nejaký ten deficit prísunu informácií o dianí univerzity a mesta Ružomberok, ideme to hneď a zaraz napraviť. Prajme vám príjemné sledovanie. Dnes vám ponúkame tieto témy. Športová hala Koniareň tento víkend privíta basketbalistky zo 4 krajín. Do Ružomberka opäť zavítal filmový festival Expedičná kamera. Ružomberčania oslavovali Sviatok svätého Valentína na snehu. Fanúšikovia basketbalu sa majú na čo tešiť. Finálový turnaj Stredoeurópskej ligy v basketbale žien tentokrát organizuje mesto Ružomberok na svojej pôde. Zápasy sa odohrajú v športovej hale Koniareň. 2. marcový víkend sa v ružomberskej športovej hale Koniareň stretnú 4 najlepšie družstvá aktuálneho ročníka Stredoeurópskej ligy v basketbale žien. Finálový turnaj otvorí stretnutie českého tímu Kara Trutnov s rumunským družstvom Alba Julia. Ružomberčanky sa v prvom zápase stretnú s rakúskymi Flying Foxes. Ja myslím si, že to bude stresové, myslím si, že to bude príjemné a tešíme sa na tento turnaj a že si zahráme pred domácimi fanúšikmi a veríme, že ich príde čo najviac, lebo takáto udalosť sa tu už dávnejšie nehrala. No a myslím si, že práve diváka zaujímajú takéto zápasy, ktoré budú kvalitné, si myslím. Lebo takých tých jednoduchých zápasov, kedy vedia, že vyhráme o 30 a viac, tak je v tejto lige dosť. Ružomberok sa stal jasným víťazom A skupiny. Vyhral v nej 5 zápasov, nestačil len na rumunsku Alba Juliu, ktorej podľahol o 3 body. Celkovo nastrieľali Ružomberčanky svojim súperom 453 bodov. Bolo by fajn to potvrdiť čo najväčšmi, že to nebola náhoda, že to nebolo dielom náhody, alebo to dielom poctivej práce a celého kolektívu. My sme už pred sezónou vyjadrili nejakú ambíciu, že chceme v tej súťaži ísť čo najďalej a poposúvať sa o celkové víťazstvo tej súťaži, takže na tom sa nič nemení. V nedeľu sa odohrajú ďalšie 2 zápasy. Duel o 3. miesto a následne finálový zápas o prvenstvo. Pre televíziu Unika Františka Šiškovičová. Ružomberčania a študenti Katolíckej univerzity si 24. februára pozreli divadlo v živote Jána Vojtašáka. Predstavenie o ňom odohrali ochotníci z jeho rodnej obce Zákamenného. Hru Anielom svojim prikážem o tebe napísal spisovateľ Anton Lauček. Názov je odvodený od Vojtašákovho biskupského hesla. Odkedy som prišiel do Zákamenného, tak cítim, že duch biskupa Vojtašáka je tam prítomný. Obdivujem jeho nápady, ktoré mal v pastoračnej činnosti ako biskup pre spišskú diecézu. Takže v tomto je pre mňa veľmi inšpirujúci človek. Ochotníci pod vedením režisérky Zuzany Demkovej v dramatických scénach priblížili divákom biskupovú službu, jeho radosti i starosti. Pripomenuli tiež obdobie po druhej svetovej vojne, keď vtedajší komunistický režim tvrdo prenasledoval katolícku cirkev. Ľudia majú o tom veľký záujem a všetci, čo to vidia, tak povedia, že im to viacej dalo, ako keď prečítali životopis. Príbeh mučeníckeho života Jána Vojtašáka oslovil aj publikum. Predstavenie bolo úžasné, naozaj také aj emotívne, aj vtipné miestami, no a hlavne myslím, že každého v publiku to muselo jednoducho chytiť za srdce. Predstavenie bolo pre mňa veľmi dojemné a priblížilo mi lepšie život biskupa Jána Vojtašáka. Myslím si, že boli to také známe veci, ale v tom literárnom a divadelnom predstavení boli naozaj tak veľmi pekne poskladané. V Ružomberku sa konala 19. repríza hry Anielom svojim prikážem o tebe. Odkaz biskupa Vojtašáka je tu stále živý. Jeho meno nesie aj Univerzitné pastoračné centrum. Biskup Ján Vojtašák ostal napriek všetkému verný počas celého svojho života cirkvi a Bohu. To je jeden z hlavných dôvodov, prečo sa predstavitelia katolíckej cirkvi na Slovensku snažia o jeho zaradenie do procesu blahorečenia. Pre televíziu Unika Miroslava Siváková. Priaznivci adrenalinových športov a dobrodružstva sa stretli v Kine Kultúra na filmovom festivale Expedičná kamera. Koncom februára sa konal už 7. ročník obľúbeného podujatia. Diváci si nenechali ujsť možnosť stať sa súčasťou dobrodružstiev a extrémnych zážitkov pri športoch či spoznávaní nových krajín. Naposledy malo podujatie v Ružomberku veľký úspech, preto organizátori tento rok rozšírili premietanie na 2 vysielacie večery. Som veľmi rada, že ružomberskí diváci majú radi aj túto alternatívu. To znamená takéto filmy s takouto tematikou cestovateľskou, športovou. Adrenalinové športy a výpravy do srdca divokej prírody ľudí lákajú. Nie každý by však mal na podobné dobrodružstvá dosť odvahy. Keby som sa už
objavil napríklad na takej hore, ako boli oni na tých vysokých vrcholoch a spustiť sa tým paraglidom, neviem, či by som si až tak veľmi trúfol, ale vyzerá to veľmi zaujímavé. No, možno ten rafting je také zaujímavé, to bicyklovanie sa mi páči, ale určite by som si skúsil aj taký nejaký extrémnejší šport. Najviac sa mi páči z extrémnych športov horolezectvo, ale bojím sa, že by som to nevyskúšal nikdy v živote, lebo je to veľmi nebezpečné. Návštevníci si počas 2 dní mohli pozrieť 9 filmov plných záberov z divokej prírody, zdolať alpské štíty, splaviť najdlhšiu iránsku rieku Karun, putovať pralesom či bojovať o prežitie v púšti Kalahari. Na záver premietli najnovší film dokumentaristu Pavla Barabáša. Dielo Suri ocenili na Medzinárodnom festivále horského filmu v Poprade a tiež v indickej Kalkate. Pre televíziu Unika Miroslava Siváková. V utorok 8. marca sa uskutočnila slávnostná inaugurácia dekana Filozofickej fakulty Katolíckej univerzity v Ružomberku Mareka Babica. Slávnosť začala svetovou omšou, ktorú celebroval monsignor Bernard Bober, košický biskup, metropolita a veľký kancelár Katolíckej univerzity. Samotná inaugurácia prebehla v aule svätého Jana Pavla II. Nový dekan na čele fakulty je nádej nového života fakulty, študentov i pedagógov. Katolícka univerzita privítala 9. februára svojich potenciálnych záujemcov o štúdium. Tí mali možnosť nielen nahliadnúť do jej priestorov, ale aj sa bližšie zoznámiť s prostredím jednotlivých fakult. Časť pedagógov a študentov Katolíckej univerzity vyjadrilo svoju podporu učiteľskému štrajku. V priebehu niekoľkých dní zorganizovali podujatia, ktorými vyjadrili svoju podporu štrajkujúcim učiteľom, ako napríklad prebratie štafety, zorganizovanie diskusie s filmom, výstup na čebrať či vytvorenie podporného videa a fotografií. Študenti a zamestnanci Katolíckej univerzity, ako aj široká verejnosť, majú možnosť prísť si každý utorok vypočuť jedného z hostí v rámci intelektuálno-formačnej aktivity Hosť na KU. Jedným z nich bol aj Miroslav Saniga a viac o jeho vystúpení zisťoval náš redaktorský tím. Priestory rektorátu Katolíckej univerzity v Ružomberku sa aj tentokrát zaplnili poslucháčmi, ktorí si prišli vypočuť známeho slovenského vedca a milovníka prírody Miroslava Sanigu. Ten rozprával na tému Božie stopy v prírode. Cez svoje fotografie so zamysleniami priblížil auditóriu vnímanie Božej prítomnosti v prírode. Slnko, voda, hmla, dúha, rastliny, živočíchy a hory. V tom všetkom nachádza prepojenie s duchovnom. Vidím púpavu, vidím vrabce bijúce sa na dvore o žito, alebo vidím medveďa, ktorý sa hostí na čučorietkách. To je pre mňa Boh sprítomnený a najviac ho vidím v človeku. To je jedno, či som vo vlaku, či som teraz s vami tu, robím rozhovor. Boh je najviac prítomný v človeku, lebo to je jeho vrcholné dielo. Všetko, keď stvoril, aj toho Murarika, povedal, že to je dobre. Ale keď stvoril človeka, je to veľmi dobré. Takže keď stretnem človeka, vidím stvoriteľa a teším sa, že sa môžem s ním zhovárať, že môžem s ním komunikovať a že mu môžem odovzdávať možno moje pocity, možno moje vedomosti a možno moje názory. Okrem zamyslení a osobných príhod, s ktorými sa počas svojho života v prírode stretol, označil prírodu ako Boží oltár. Tieto Božie stopy ľudia vnímajú rôzne. A ja vidím Božie pôsobenie v každodennom živote, v tom, ako vedie náš život, v udalostiach, v ľuďoch, s ktorými sa stretám a takisto aj v kaplnke, že je prítomný v Eucharistii. Osobne, cez čo ja vnímam, tak najviac to vnímam cez takých tých veľkých ľudí, ako už pán docent spomínal Matku Terézu, pretože taká maličká stará žena, slabá, sama, dokázala tak obrovskú vec, takže pre mňa to je jasný dôkaz, že niečo je ešte nad človekom, niečo väčšie. Pre nás je to Boh, ale pre niekoho to je niečo, takže to je ten asi najjasnejší dôkaz. Samozrejme, ako hovoril pán docent, tá príroda. Intelektuálno-formačná aktivita Hosť na Katolíckej univerzite sa koná každý útorok o 16. hodine a 16. minúte. Najbližšie si budete môcť prísť vypočuť tému Fenomén okultizmu a jeho prejavy na Slovensku, o ktorej bude rozprávať grécko-katolícky kňaz a exorcista Jozef Mareta. Pre televíziu Unika Mária Badačová. Pokiaľ ste na Valentína trávili čas so svojou polovičkou a nestihli ste valentínsku snow party na Malinovom Brdze, nezúfajte. Našou kamerou sme sa snažili zachytiť pre vás to podstatné. Je niekoľko stupňov podnulov, aj napriek tomu na Malinovom Brde panuje skvelá nálada. Valentín odštartovala Valentínska Express Snow Party. Akcia vznikla v spolupráci Rádia Express a skiparku Malinovo Brdo. Podujatie moderátorsky sprevádzali Michaela Mesiarová a Marek Matušica.
mne bola zima, ja som tu bola iba v legínach a v bunde a v čapici tenkej a zobrala som si vďaka Bohu svoje veľké, obrovské oteplovačky a musela som si ich obliecť, lebo je to fakt kosa. Áno, tuto už vidíme mladého pána, staršieho pána, ktorý to začal skúšať v lyžiarkách, takže môžete sa pridať. Highlightom programu bola skupina Horky, že slíže. Zazneli hity ako Vlak či Emanuel Bacigala. My sme boli absolútne prekvapení, keď sme prišli ráno, okolo 10:00 a ľudia tu boli, naozaj ich tu bolo húfne. A čakala som, že aha, že tak asi tu už sú od rána, že už pomaly budú odchádzať, ale nie, stále viac a viac ľudí chodí. Na podujatí nechýbal bohatý sprievodný program. Návštevníci si mohli zasúťažiť či otestovať fat bicykle. Že v prvom rade sme sem vôbec neprišli kvôli tejto akcii, ale kvôli týmto snehovým podmienkam. Iba kvôli Horky, že slíže a určite iba kvôli tomu, aby som si vlastne pozrela tie naše úžasné hory. No, takže ja som o to a dokážem aj toto. A ja som sem prišiel z Nemecka trošku si užiť sneh, ale nebol a teraz napadol. Je to tu super, úžasné a užívame si to. Príďte sem, alebo ľutujte, ak ste neboli. Skipark ponúka návštevníkom do konca lyžiarskej sezóny ešte mnoho športových či sprievodných akcií pre deti i dospelých. Pre televíziu Unika Františka Šiškovičová. Milí priatelia, na dnes je to od nás všetko. S ďalšou nádielkou správ sa uvidíme opäť čoskoro. Dovtedy sa majte krásne. Dovidenia.